Takže, ahoj ľudia, ja vás vítam do ďalšieho dielu na hru Vodko, čiže World of Tanks, aj tu je to napísané, server VOD. Takže dneska pôjdeme zase s KV1 a je tu so mnou aj Kerim. Ahoj. A idem nám KV1 a on dá asi Stuga, a môžeme ísť. A no, a tak. Ahoj. No, nechcem sa rozšopniť do nejakej hrozné mapy. No, dobrá. Idem. No, sú to iba 6-kové tanky. 1-esko. No, vidíme, jak to bude. No, majú, to bude zajímavé. Niekde by si mohol zasnúť. Nie, pred nami je prémiový tank. Tento, zelený. Iony 251. Toto to vidíš, že je v pláne. Toto. A toto je ten tank, ktorý chcem dávať do vejka. Či už mám húfniť svoje domy. A kedy kaďa ideš? No, poď do mesta. Jo. Už mi to ostalo. Ja nemám také lagy, preto. Ježiš, toto je invíciu. Nie ďalší level pre domov. Tak premávku si tu spravíme, ne? Hej. Stanka, neviem, či by si Už mi to ostalo. Předělo. To je taký pohľadzer. A tiež, ako to je úplne paráda, jo. To si ich všetkých dávam na šupu a... To je super. Späť ťa ako neprestrelia moc a dávaš ich na šupu. Ale z toho už je iný, ne? O, tak to je... Nehodím, že to... No, dosť malo dělá, no. Ale lepšie ich nemám. Ale tam už ide do konvela. Čakajte moment. Zbehol dole. A ľudia, vidím ho. Kurník mierí na mňa a mierí mi do prdele. To vôbec nie je dobré. A bum! Sakra. Kakú ničej. Ale mohli by ho zabiť. Dobre. Že Dix. Dobre, vidíte. KV1 je strašne veľká, ale sa nikam nezmestí. Hej, ale to máš lepší pancer. Sme tu ako predstaviť. Že opancerovaného vodou. Vidíš niekoho? No, ale ty to už povedať. Á, tok mi tu ide. KV1. Dobrý, či nie je na mňa. Nestrieľaj, strieľaj. Mám robiť to? Odrazilo sa. Na čo tento bezon stojí bokom? Nechápaj Ježiš, on myslím, že ma trafil. Vidíš, tak on má debra. Ty kokso! Jak nesnašam to jedna esko? Po co? Na šupu. No dobre, tak ja už som skončil. No, dneska to má. Kamer dvojka dala. Ešte ani jeden mi tu nedostal. Dostali to. Kamer dvojka dostala teba. Zasáhli nám pás. Haha, jedna z toho dostala. No ale kamer dvojka bude to. Napravo máš Leoparda. Ježi, ja som trepil jak moja babka, keď je sa stala pohľadu sa nepostaviť. No, ale... No, nie to. Proste, ale... No, mal najbára to moc dobre. Opäť povie, keď sa to Ježiši. A plus to odrazu.
si neprestrelil. Zapoň ďalej. Prestrelí máme za... Debil! Pancíři. Hej, oni sa strelá... Svezla se. Ja neprestrelím mapy. Pezečko, musí zničiť. Jeden z našich pásů. Nehneme se z místa. 250, tam čo? No, aj po ňom. Přítel zasažen. Aj. Aj tak. Ešte jedno. Máme je. Tak, a teraz ešte 150. Tahle se odrazila. Zapoň ďalej. Na hlavě viac. Sotva jsme ho škrábli. Neuhnite, ide imbecil. Ježiš, chápete, čo to bude? To je najlepšie, keď to niekto Nie, platí. lebo už strieľam. To mám plne na si práve Tvrdě jsme je zasáhli. Mám tu vežu, dobre, dozadu môžeš ísť. Ti poviem. Dobre, vycúvaj to, tam už je kavetnáctko. Nečekuje ťa, mohol by si na ňu ísť. Dobre, už je dole. No 23 žiltu odvala, že? Dozadu teraz. Vedľa, on má pravdu, mohli si pomôcť. A teraz to dostane. Vedľa pilúzer. No. Ľudia, to je prvé víťazstvo. Prvé víťazstvo. To je tvoj život. Že taký loser, keď... No dobre, už to auto tu je paráda. Hráme. No a najprv je schovatý niekde na luku, no vidíš to. Kedy potom Ja neviem, poznám to, no. Ja neviem, ako ja sa spravím, že to sa pichtuje peklo. si do Česku? No, Čechko trošku nic. A ne, išiel by som, pôjdem niekedy, ja tak nepotrebujem doriešiť to, čo mám, peniaze. Jem čúry v baráku. Nič, no, konečne. Som na ňo 5 alebo 6 a neviem ho zabiť. Ale to ja som ich spektoval, všetko vedľa. Dobre ľudia, tak toto je asi všetko. A ja sa s vami lúčim, tak na budúce video. Čau. Čau.